Čaute. Dnes si zo širokej ponuky Natural Nutrition trošku povieme viacej o kreatíne alfa-ketoglutaráte. Je to vlastne väzba na molekulárnej úrovni kreatínu a kyseliny alfa-ketoglutárovej. V čom spočíva výhoda tejto väzby? No, tak v prvom rade je to vstrebateľnosť, respektíve transport kreatínu, pri ktorom nie je potrebné dávať sacharidy, čo je veľká výhoda, pretože môžeme budovať čistú svalovú hmotu bez prirastkov na tukovej hmote, čo je teda určite dôležité pre mnohých cvičencov. No, čo sa týka chuti, je to kyslé, vďaka tej kyseline, ktorá tam je. Účinnosť, ako som hovoril, veľmi dobrá vstrebateľnosť a ocenil by som to, že nie sú tam žalúdočné problémy pri užívaní tejto formy kreatínu, čo ocení veľa, veľa ľudí, keďže s tým kreatínom monohydrát tam bývajú tie žalúdočné problémy. Neviem, čo ďalej povedať. Kreatín ako kreatín už ide iba o tú využiteľnosť, respektíve o ten transport a komu čo vyhovuje. Preto tým náročným zákazníkom určite toto bude vyhovovať. Ten cenový rozdiel je tam nejaký oproti monohydratu, ale myslím si, že tým, že netreba k tomu užívať tie sacharidy, je to bezpečné z hľadiska žalúdku. Nemyslím si, že je zlá investícia priplatiť tých pár eur navyše a vyskúšať túto formu kreatínu. Čaute.